školy v Bystrici. A nemôžem zavádzať, ty choď. Chodím tam krátko na to a v dedine tam chodím ako na veľa vystúpení. Takže chodíš aj na základnú umeleckú školu. Zaspievaš nám niečo od Darinky Rolinsovej alebo od Petra Nadia, čo to bude? Ľudové pesničky. A samozrejme ľudové pesničky, tak zneme na ľudovú nôtu na salaši. Takže Fabinka, mikrofón ti odovzdávam, pódium taktiež. Odkiaľ sú ešte, tak nám povedz. Z Považskej Teplej. Z Považskej Teplej. Takže Sabinka Tomovcová, aj vystúpenie s ľudovými piesňami. Nech sa ti páči. Ďakujem Sabinke Trnovcovej, daj dve krásne ľudové piesne.